Zdravím všetkých pred obrazovkami. Na stránke som sa vás už trošku snažil navnadiť na túto tému a dneska je to konečne tu. Video s názvom Pitný režim. Na to, aby som vám správne vysvetlil dôležitosť pitného režimu, musíme vedieť niečo o našom tele. Jedna z takých základných vecí je napríklad, povedzme si, krv. Hej. Ja som sa učil, že v krvi sa nachádza 83% vody. Hej, prešiel som si rôzne publikácie potom, pozeral som aj na nete a tak sú tam isté nezrovnalosti, hej, ako niekde sa píše 73% vody, hej. To je to najmenej, čo som videl, zase najviac, čo som videl 94% a väčšinou sa to v tomto rozmedzi hýbe. Nechcem vás teraz hovoriť, že toto je pravda, alebo toto, alebo tamto, hej. Skutočne neviem, čo je pravda a podľa mňa sa to bude aj rôzne líšiť, podľa toho, ako ten človek žije. Aj koľko má rokov to môže byť, môže tam byť veľa tých dôvodov. Ale poďme si zobrať nejaký ten výcuc. Hej, niečo podstatné z toho. A podstatné je, že či, poviem 73, alebo 94, alebo 83, alebo hoci ktoré z týchto čísel, hej, tak stále je tam skoro 3/4 vody. Ja si myslím, že je to dosť podstatná informácia, napríklad aj pre ľudí s vysokým krvným tlakom, pretože oni majú zahustenú krv. Možno je to jeden z dôvodov. Ďalej tu máme kĺby, kosti, mozog, svaly. Čo keby som to zakončil takým spôsobom, že vám poviem, v každej jednej našej bunke sa nachádza voda. To je dôležité. Ja si myslím, že áno, keď sa o tom bavíme, práve o pitnom režime. A keďže hovorím, že v každej bunke sa nachádza voda, tak určite už vám dochádza, že čo asi patrí hlavne do pitného režimu. Žiadne sladené nápoje, žiadne Coca-Coly, Pepsi-Coly, toniky, žiadne pivo, hej, alkohol, podobne. Hlavným zdrojom nášho pitného režimu je voda. A koľko by to malo byť? Čo si myslíte? Ak by som pred vás postavil 50-kilového človeka a podľa jednej publikácie by som ho povedal, tak vieš, ako tvoj pitný režim má byť 2,5 litra na deň. Hej. Podľa tej publikácie by to sedelo. V tej publikácii sa písalo, že každý človek by mal za deň vypiť 2,5 litra vody. Ale čo by sa stalo, ak by v ten istý moment prišli ku mňa dvaja ľudia, jeden by mal 50 kg, druhý 100 kg. A by som povedal jednému 2,5 litra vody a druhému zase 2,5 litra vody. A pozerali by ste sa na mňa, pozerali by ste sa na nich a možno, že by vás napadlo, že ale tu mi niečo nesedí. Správne. Predsa nemôže 50-kilový človek mať potrebný pre svoje telo taký pitný režim ako ten 100-kilový. Ten 100-kilový človek má trošku viac tých buník, si myslím, že? A práve preto ja uznávam taký vzorec, a to je na 10 kg váhy 4 decilitre vody. Takže ten 50-kilový by mal vypiť 2 litre vody a ten 100-kilový 4 litre vody. Je už tam rozdiel. Prispôsobil som to ich potrebám. Nehovorím na všetkých rovnako. Ja si myslím, že to je podstatné pre vás. Možno niektorí z vás si povedia, to nezvládne, je to veľa, keď si to prepočítajú na svoju váhu. Takto, ja nehovorím, že na ten pitný režim musíte nabehnúť hneď. Každý má nejaké to svoje tempo, niekto to zvládne hneď, niekto neskôr. Ale nejakým spôsobom sa na to dostať, ten svoj pitný režim. Napríklad u mňa vychádza, že by som mal denne vypiť a približne tých 2,4 litra vody. Hej. A čo si myslíte? Koľko vypijem? Vypijem dosť. Vypijem o mnoho viac. Hej. Ja už len ráno v podstate mám taký liter a pol za sebou, také pol hodinky. Hej. A nech mi nikto nehovorí o tom, že si preťažím obličky. Pretože si ich nepreťažím. Keď sú obličky zdravé, tak to zvládnu. Zoberme si, keď sme boli mladí, hej, koľko sme toho vypili, ako rýchlo.
Ja si pamätám na svoje detstvo a ja keď som chodil na základnú školu, tak my sme sa pretekali. Hej, že kto skôr vypije liter vody. Musím uznať, že bol som v tom fakt dobrý. Preto som si dneska zobral liter a pol vody, lenže už tu liter a pol nie je. A chcem vedieť, že či to ešte zvládnem, za aký čas. A aby ste videli, že fakt proste si tie obličky nepreťažujem, že mi to nerobí zle ani nič podobné. Tak poďme to skúsiť. No, priznávam, bolo to trošku veľa naraz, ale nič ako zlé sa mi nestane. To si môžete byť istí. Dúfam, že toto video bolo pre vás dosť poučné. Samozrejme, čakám tiež, že pôjdem na vecko potom, aj ako keď pijem, treba aj chodiť. Takže sa toho absolútne nebojte. Plus tá voda odplavuje toxíny v tele, ale pretože hýbe sa v našej miazge, ktorá poháňa lymfatický, ktorú máme v lymfatickom systéme. Taktiež krv roznáša živiny v našom tele a keďže z väčšej časti je tam voda, na rovinu, približne 3/4 v našom tele, v našej krvi je voda, keď nie viac, tak si určite viete urobiť dobrý obrázok o tom. Tak, ja sa s vami lúčim a do ďalšieho videa. Dovidenia. Ale nejaký ten výcud, niečo podstatné. Daniel! Čo? Vypni. Áno. Tretie, štvrtý, štvrtá. Dobre, Daniel, prestaň robiť hovadiny.